Ja som minule stál v lekárni a taká jedna pani ma predbehla a chcel som byť slušný. A povedal som jej, pani, prepáčte, vy ste si ma pravdepodobne nevšimli, ale sa z vás nepostarám, že tu... Ó, milujem! Vygumovala ma úplne. A ty si je mal povedať, á, takže máte zácpu asi. Na zácpu vládovoštinár. Na zácpu vládovoštinár.